Vítam vás pri ďalšom videu zo série Investovanie. Toto video je v poradí 12. a v tomto videu sa pozrieme na to, aký je rozdiel medzi odpredajom akcií alebo ETF u jednotlivých brokerov. Čiže porovnáme si brokera Freedom24, ktorého ja používam na budovanie svojho portfólia od nuly, a porovnáme si to s najčastejšími alebo najpoužívanejšími brokerami v rámci Slovenskej a Českej republiky. Moje meno je Peter Rakvica a vítam vás na YouTube kanáli investičnyblog.sk. Pri výbere brokera sa pozeráme na viacero vecí, a to sú poplatky, eventuálne aké finančné inštrumenty nám ten broker ponúka, ale málo kto sa pozrie na to, že ako funguje vlastne odpredaj akcií alebo ETF, a toto môžete zistiť vo väčšine prípadov oveľa neskôr a následne vám to potom môže začať vadiť, pretože nie každý broker používa rovnakú metódu pri odpredaji akcií a ETF. Čo sa týka brokera Freedom24, tak Freedom24 používa metódu vlastne priemerovania ceny. To znamená, že keď nakupujete nejaké aktívum a nakupujete ho viackrát za rôznu cenu, tak tú cenu priemeruje a ukazuje vám vlastne priemernú hodnotu toho daného aktíva, jedného kusu a takisto teda celkovú. U iných brokerov to funguje inak, a čo sa týka toho odpredaja, tak vo väčšine prípadov tí najznámejší brokery na Slovensku a v Českej republike používajú odpredaj metódou tzv. FIFO, čiže First In, First Out. Čo to znamená? To znamená, že keď vy odpredávate nejakú akciu a máte, dajme tomu, tú danú akciu nakúpený viacejkrát za rôzne ceny, tak sa stane to, že pokiaľ chcete predať len určitú časť tých akcií, tak najskôr vám odpredáva tie, ktoré ste nakupovali ako prvé, a až nakoniec, čiže vám predáva tie akcie, ktoré ste nakupovali ako posledné. Čiže ide to v rámci času, hej? Podľa času sa to riadi. A dneska si ukážeme, aký je v tom veľký rozdiel. Ukážeme si to na príklade konkrétnej akcie Netflixu, kde vám ukážem nejaký modelový príklad, že keď cena padá a nakupujem pri určitých cenových hladinách, takže ako sa to vlastne správa. Takže, keď si tu otvorím Freedom24, tak tu mám konkrétnu akciu Netflixu. Ja som si ju spravil print screeny a na tých print screenoch si teraz budeme ukazovať nejaký modelový príklad. Takže predstavme si, že je cena tu, ja teda chcem nakúpiť do portfólia Netflix, tu sa mi zdá, že tá cena je vysoko, tak ju sledujem, mám to na watchliste, a keď sa cena dostane na úroveň 110, tak ja sa rozhodnem, že si nakúpim teda akcie Netflixu a nakúpim si prvú akciu, čiže nástrelovú pozíciu pri cene 110. Hej, dajme tomu, že tu kúpim jeden kus za 110. Hej, čiže tu. Následne cena tuto vybehne hore, zase to padá nejakým spôsobom dole a ja sa rozhodnem, že pri cene 100 dokúpim dva kusy za cenu teda 100 a zase to ide proti nám, cena padá dole, tak pri cene 90 tu niekde sa rozhodnem, že chcem ten Netflix prikúpiť, ak prikúpim 3 kusy po 90 a následne ide tá cena zase nižšie a dojdeme sem a nakúpim 4 kusy po 80. Hej. A teraz tu nám začne tá cena stúpať a vystúpa nám, dajme tomu, niekde sem, k tejto stovke, čiže tu niekde. A ja sa rozhodnem, že sa chcem tejto konkrétnej akcie zbaviť. Hej, že chcem odpredať tento jeden kus akcie. Čo by sa stalo, pokiaľ by som bol u niektorého z najznámejších brokerov? V tom prípade, kebyže sa rozhodnem, že chcem túto jednu akciu predať, tak si v tom danom momente pripíšem minus 10 dolárov. Hej? A to z toho dôvodu, pretože tá cena ešte nie je nad nákupnou cenou danej akcie. Pokiaľ by som sa ale rozhodol, že chcem predať odtiaľto jeden kus a jeden kus z týchto štyroch, pretože tu na tomto by som mal už profit, na tej 80-kovej pri cene 100 by bol 20 profit, tu by bol 10 minus, čiže keby sa mi podarilo predať jeden kus odtiaľto a jeden kus odtiaľto, tak som v celkovo v pluse $10. Ale
toto vám vo väčšine prípadov väčšina brokerov neumožní, pretože tam funguje vlastne ten odpredaj na tej metóde FIFO. To znamená, že najskôr sa odpredá jeden kus odtiaľto a ten druhý, pokiaľ by som chcel predať dve, by sa mi predal z tejto akcie, čiže vlastne z tejto nákupnej ceny 100. V tom prípade by som na tejto jednej prerobil $10 a na tejto druhej by som mal 0, čiže pripísal by som si tak či tak minus $10. V prípade brokera Freedom24 to ale funguje inak, čiže tam sa situácia udeje následovne. Čiže, tak ako som hovoril, že nakúpil som jeden kus za 110, 2 kusy za 100, 3 kusy za 90 a 4 kusy za 320. Tým pádom máme cenu 900 a keď si dáme túto cenu 900 a vydelíme si ju počtom akcií, ktorých je 10 v našom prípade, tak zistíme, že priemerná cena je 90. To znamená, že ja keby som sa rozhodol predať jednu akciu, tak by som zarobil na tom $10. Pokiaľ by som predal dve akcie, tak by som zarobil v tomto prípade $20. S tým, že tu už by som si nejakým spôsobom vedel pripísať zisk a vedel by som vlastne ponížiť ten objem, ktorý som nakúpil na menší počet kusov. Hej. U iných brokerov túto vec nedokážete a tam by ste vlastne vygenerovali stratu. To znamená, že v našom konkrétnom prípade by sme museli počkať na to, aby sme sa dostali až nad úroveň 110 a vtedy by ste vedeli odpredať tú prvú konkrétnu akciu. Ale stále by ste nemohli urobiť tú vec, že by ste odpredali pri 110 jeden kus tejto a dajme tomu jeden kus tej spodnej. Takže toto je prvý modelový príklad, kde môžete vidieť v podstate, ako fungujú rozdielne rôzni brokery a ako funguje teda odpredaj akcií. A teraz si poďme ukázať druhý modelový príklad. To znamená, že nebudem nakupovať pri poklese, ale budem čakať na tú otočku a chcem nakúpiť v opačnom garde. To znamená, že cena nám tuto klesla niekde pod 80 a ja sa rozhodnem svoj prvý nákup, ja to takto dám, aby sa mi to lepšie písalo, realizovať pri 80. To znamená, že tu kúpim prvýkrát jeden kus za 80. Následne, keď cena vybehne na 90, tak zistím, OK, ide to hore, tak pri tej cene 90 by som teda nakúpil 3 kusy, hej, pretože chcem navýšiť tú pozíciu po 90. A následne pri cene 100, dajme tomu niekde tu, by som chcel prikúpiť, dajme tomu ešte dve akcie. Čiže tu by som kúpil 2 za 100. Hej. A teraz, čo sa stane, že keď to vyleze, teda dajme tomu niekde sem a poviem si, že OK, zbavím sa týchto dvoch akcií. Tak u väčšiny brokerov túto možnosť mať nebudem, pretože tak, ako som hovoril, funguje tam ten model FIFO. A pokiaľ by som chcel predať 2 kusy tých daných akcií, čiže odtiaľto, tak by som vlastne predal jeden kus z tejto, lebo tá bola nakupovaná prvá, a ten druhý kus by sa mi odratal z tejto. To znamená, že vlastne znížil by som si tieto pozície, ktoré ja si ale chcem zachovať, pretože investujem na dlhodobo a chcem si tie práve spodné pozície ponechať, čo mi ale sa neumožní. Takže tamto akože reálne nie je možné. V prípade, že by som chcel znížiť počet akcií u brokera Freedom24, ktorého ja používam, tak by to teda pri tej cene 110 bolo možné, pretože pokiaľ by som ja predal pri cene 110, tak zase si pozrieme tuto v kalkulačke, máme druhý modelový príklad. Ja som prvú akciu nakúpil za 80, jeden kus, druhú, tam som nakúpil 3 kusy po 90 a potom som nakúpil 2 kusy po 100. Čiže to máme 550 spolu. Keď si to vydelíme, je to 6 akcií, tak mám priemernú cenu 91 a pokiaľ by som ja znížil objem, teda akože pri tej cene 110, tak vidíte, že si tam viem pripísať zhruba nejakých 18,40 na jednej akcii. Čiže viem zobrať profit a ešte mi zostane 6, z tých 6 akcií 4 akcie. Takže toto je akože výrazný rozdiel, ako fungujú jednotliví brokery, ale pri výbere toho brokera veľa ľudí na takéto veci zabúda. A práve preto ja som zvolil brokera Freedom24, pretože tento odpredaj v rámci
toho systému, ktorý funguje u Brokera Freedom 24, čiže priemerovanie tých cien, čiže priemeruje vám nakúpené aktíva, tak sa mi zdá ďaleko lepšia, pretože je to pre mňa flexibilnejšie a na používanejšie oveľa lepšie, pretože si viem lepším spôsobom manažovať to svoje portfólio a odpredávať jednotlivé tie dané položky. To je z mojej strany na toto video všetko. Pokiaľ chcete vidieť, aké mám reálne portfólio u Brokera Freedom 24, tak linku na moje portfólio nájdete v popise tohto videa. A vidíte tam moje portfólio či už v dolároch alebo v eurách, pretože mám u neho dva účty, pretože nakupujem separátne, teda v dvoch menách. A stačí vám len registrácia na to, aby ste vlastne videli komplet celé moje portfólio. Pokiaľ chcete vidieť aj teda reálne nákupy, tak pokiaľ dáte odoberať teda u Brokera Freedom 24 tieto moje portfólia, tak pri každom jednom nákupe alebo predaji alebo čomkoľvek, čo na svojom účte urobím, budete dostávať aj upozornenia. No a pokiaľ chcete ešte viacej informácií, tak sa nezabudnite prihlásiť do našej Discordnej skupiny. Tu by vám mal vybehnúť jej názov a poprípade takisto linka na tento Discord je v popise tohto videa. To je z mojej strany všetko. Ja dúfam, že vám toto video pomohlo a že budete zvažovať výber svojho brokera aj na základe tejto informácie, ktorú som spomenul v tomto videu. Majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu.